Správne triedenie odpadov je u nás dlhodobým problémom. V kontajneroch často končí materiál, ktorý tam nepatrí. Zvlášť výrazný je v tejto oblasti predovšetkým prístup k separovaniu plastových odpadov. Do žltých kontajnerov určených na ich zber ľudia dávajú okrem iného biologický odpad, handry a rôzne produkty z domácnosti. S našou kamerou sme sa zašli pozrieť do hodonínskej firmy, ktorá na základe zmluvného vzťahu s mestom Holíč odoberá aj z nášho mesta vyseparovaný papier a plasty. Prišiel nám list z Hodonína zo separačnej linky na separovaný zber, že kvalita našej separácie je špatná, že sa tam vyskytuje veľmi veľa iných druhov odpadov, než tam patria. Je to stavebná súť, je to biologický odpad. Tak sme sa dnes na vlastné oči išli presvedčiť a opýtať ľudí, ktorí priamo na tejto linke pracujú, či je to pravda, či skutočne Holíč je s tou separáciou na tom tak zle. Vidíte sám, jo? Toto sú třeba akože plasty, ale to je spíš guma. Ale spíš si myslím, že na to lidi kašlou. Práve plastové odpady, ktoré na triediacú linku do spomínanej hodonínskej firmy vozia autá aj z kontajnerov z Holíča, sú inými druhmi odpadových produktov znehodnocované najviac a dlhodobo. Oblečení, plínky podelané, jo, použité, mŕtvoly ako zvířat, jo, slepice, kočky, všetko cokoliv, ja nevím, maso zhnilé, co už lidi doma nemají, třeba jako nespotřebují, tak to hodí do plastu a tak dále. Já si myslím hlavně, že by si to měl každý sem jít zkusit, aby viděl, že toto jsou plasty a že to není biologický odpad, jak říkáte, že to není kafilérka a tak dále. Aby si to třeba zkusili na týden i tam nahoře, protože my samozřejmě nezvládneme úplně všecko povyhazovat, takže i těm lidem to musí projet rukama tam na vrchu. Jo, tady vyhazuje kolega zrovna třeba jídlo. Jo, tak... Plastoch. Plastech, ale jídlo prostě ještě vákuované, kdo si někdo koupí svačinu domů, teda do práce, hotové jídla, nesní to, hodí to sem, je to zhnilé. Teďka červy jsou v tom samozřejmě, je to katastrofa. Jo. Všetko prochází vašimi rukami? Všetko prochází našima rukama, ano, přesně tak. A to, co nezvládneme my tady odebrat, tak musí oni tam ještě na vrchu odebrat. Dôkladné separovanie komunálneho odpadu je dôležité v tom, aby sa jednotlivé druhy odpadu v kontajneri nepomiešali, aby sa tak neznehodnotil celý jeho obsah. Nedodržiavanie týchto základných zásad ničí úsilie tých, ktorým životné prostredie nie je ľahostajné. Je nám úplne jasné, že možno 99% obyvateľov Holíča separuje úplne perfektne a je stále pár jednotlivcov, ktorí celú separáciu pokazia tým, že hodia komunálny odpad do kontajnera a už je veľký problém, znečistí to úplne všetko. My je pravdepodobné, že budeme musieť nakoniec pristúpiť znovu k uzamykaniu kontajnerov, aby nám nehádzali do kontajnerov taký odpad, ktorý tam nepatrí, tak jak je tá stavebná súť, alebo teda biologický odpad a komunálny odpad tam, kde nepatrí. Bude to zložité, stojí to aj dosť peňazí, aby sme znovu začali uzamykať kontajnery, ale ešte si necháme mesiac možno na skúšku, budeme kontrolovať, preverovať, či je to tak a podľa toho sa musíme zariadiť do budúcna. Chcel by som vyzvať hlavne to 1%, ktoré to robí, a tých 99% obyvateľov by som chcel požiadať, že keď takéto niečo vidia, nech na to upozornia, pretože poškodzuje to aj ich a nás všetkých, hlavne finančne.